Takto! Vymenoval som ťa za svojho prvého radcu! Vymenoval som ťa za svojho potenciálneho nástupcu! Vymenoval! No tak vidíš, takže konaj! Pre pána zajaca, to som si navaril! Tak, a ide sa za krokodílom! Za krokodílom! Egypte sláva je kamíl, stranú krása vece v obchode pláva. Pri brehu bahne krokodíl chvostom plieska a máva. Sláve krokodíl je v zvinky, keď chrbtica roky je. Poď sa učiť do Afriky, krokodíl tu poduje. Kde sláva rieka Níl, zelení krása vece po vode pláva. Pri brehu bahne krokodíl chvostom plieska a máva. Sláva krokodíl je svinky, keď chrbtica roky.